v Bratislavě a ne v Praze, ale takto nejsi žádný Slovák a máma se musí v hrobě obracet. Pán Miller, nemám dobrý skúsenosti. Berte to takto, to je... Berte to je taký náš folklór. Viete? Áno, pozrite sa. My máme jeden z mnohých takých, viete? Folklór. Aj na vás tak ťahá. Príšerné. Pozrite sa. Pred priorom vyspevujú Peruánci. Na Centrálnom, na Poštovej, tam tlčie showman hrebeňom do gitary. No a na tom primacionálnom a čo ja viem, pred Národnou radou, tam našu írečitú slovenskú kultúru reprezentujú babky demokratky. Buďte vážení, buďte rádi, že tu nie sú. Sem neprídu, neviem prečo. No a tak, ak sa uspokojíte, túto vašu obľúbenú show vám môžeme sprostredkovať len teda vlastnými prostriedkami. Babka, poďme po obede do zoologickej záhrady. Ale poznám, vnúčik, lepšie miesto, to ti zoo nahradí. Iste sa ti bude ľúbiť velice, uvidíš tam hyeny aj opice. Poď so mnou na námestie, vnúča, ukážem ti, že som babka Rúča. Poď, vnúčik, dokiaľ sa my nedrieme, pretože mám pocit, že si dneska udrieme. Pozri sa, sme tu všetky, už len Anča chýba. Hen vidím žitného a hríba. Len sa dobre dívaj, vnúčik môj sladký, tak útočia babky demokratky. Ča! Ča! Čo fotíš? Čo provokuješ? Čo? Špinačný janičiar. Slovák nestrávny. Čo hovoríš, vnúčik? Babka, poďme po obede do cirkusu Klucký. Prosím ťa pekne, v cirkuse tam trápia zvery, Peťko, my musíme byť ľudskí. Pôjdeme tam, kde sa platiť nemusí. Máme svoje zverince a cirkusy. Buď pyšný, že máš takú starku, len si spomeň na tú novinárku. Vrazím do nej, neuhá mi ani co. Tak som na nej dolámala parázo. Keď ju Anča to píšťali kopla, pán policajt povedal len hopla. Za uši si zapíš, vnúčik môj sladký, to sme my, tie babky demokratky. Wow!